ako mnoho žien... Idem! A ja mám únik moču. A nehambím sa za to. Ale prečo stále používame menštruačné vložky pri úniku moču? Vložky Tena Lady možno vyzerajú rovnako, ale sú vyvinuté pre iný účel. Chránia pred pretečením, vlhkosťou a zápachom. Vďaka tomu zostanete v suchu až 12 hodín. Oh, dokonale suché. Udržia vás v suchu. Chránia ako Tena.